Ahojte, želám vám ničím nerušený deň. Verím tomu, že ste víkend strávili na súťažiach. Okrem tých klasických pohároviek sa nám rozbehli aj okresné kolá a keďže je postupový rok pre mužov, ženy a dorast, myslím si, že bude o čo súťažiť. Ja som bol v Bičici na pohári prednostu Mestského úradu v Žiline. O tom, ako bolo, ako bude, ako sa pripravovali borci, mi povedal Pali Sliviak. Tak ja ťa tu srdečne vítam a mali sme ročnú pauzu z dôvodu rekonštrukcie zbrojnice, takže nechceli sme to nejako síliť, tak tento rok sme sa pripravili, opäť sme tu na umelej tráve. Počasie praje, tak máme dve kategórie, kategóriu športových, kategóriu širokých hadíc. Premenovali sme to na kategória širokých hadíc na počesť nášho čestného predsedu Miloslava Zvarika. Máme tu rekord trate a hodnotné ceny, takže myslím si, že sa bude na čo aj dívať, aj pozerať. Viem, že ten, kto pokorí rekord trate, bude náležite odmenený. Čím to bude? No, dobrou nejakou fľaštičkou, nejakou 5-hviezdičkovou. Aký je čas, aký je rekord trate? 14.04, momentálne držiteľom je chalani zo Stupného. Do Bičice prišli obhajovať prvenstvo a rekord trate borci zo Stupného, ktorí začali túto sezónu vo veľkom štýle. Ako to bolo, spýtal som sa Milana Hesa. Takže na prvej súťaži sme boli v Pečenianoch, kde nám pekne, krásne vyšla súťaž, bola aj pekne pripravená. A čas sa zastával na 14.01, čo by boli sami prekvapení z takého času. Po tejto súťaži sme sa naladili dobre a išli sme do Staškova na nočnú hasičskú ligu, kde sme tiež vyhrali s pekným časom 14.58, to bolo sa mi zdá, neviem presne. A teraz sme prišli po dvoch týždňoch, sme mali prestávku a prišli sme do Bičice, dúfajme, že obhájiť. Ja verím tomu, že tak bude. Bič plieska na konci, to si povieme samozrejme potom po súťaži, no ale začali Stupňanci vo veľkej forme, verím tomu, že im vydrží počas celej sezóny. No a ja som sám zvedavý, ako to bude v tomto ročníku vyzerať v Slovensko-Moravskej hasičskej lige, kde chalani obsadili vlani tretie miesto. A verím tomu, že tohto roku sa hotujú minimálne tento úspech zopakovať. Určite by sme chceli zopakovať takýto pekný výsledok, ako aj z pred dvoch rokov, kde sme skončili druhý. Ale samozrejme, brúsime si zasúbiť aj na prvé miesto. Nikdy nevie. Budeme vám držať palce. U mužov tam to bolo jednoznačne, bežalo sa na rekord, lenže Stupné trošku zaváhalo a čas 14.10 bol o 700 za rekordom. Druhé bolo Ďurďové, prekvapenie z tohto malého, čarovného, povedal by som hasického, mestečka, nie dedinky, ale mestečka, ktoré nemá ani 300 obyvateľov. Pokračuje, chlapi majú formu a verím tomu, že v tomto roku nás ešte určite prekvapia. Tretí skončili domáci chlapci z Bičice. Na klasike vyhralo Trnové za 16-20. Bičica brala opäť iné miesto ako prvé, v tomto prípade striebro. No a na prekvapenie tretia priečka patrila Konskej. Už jen sa čakal súboj medzi Dolným Hričovom a Bičicou. Každý chvíľku ťahal pilku, nakoniec prišli devčatá z Blažoviec a časom 17.68 vytreli všetkým zrak. Bol to ich prvý tohtoročný pohár za víťazstvo. Sme stále v Bičici, Martina Cezelová pri mne z Blažoviec. Chcem sa spýtať, za prvé, kde baby tohto roku boli z Blažoviec, za druhé, ako sa im darí dnes. Takže Martina, ako? Tak boli sme už na súťažiach v Štefanove na Doravo, kde sme odbehli klasiku aj šport. Potom sme boli na Floriane v Žiline. Odbehli sme si už prvé kolo NHL-ky v Staškove. Ďalej sme boli na pohárovke nočnej v Háji a dnes sme teda tu v Bičici, kde máme zatiaľ čas 17.68, čo nás veľmi teší. Je to naša prvá 17-ka, aj čo sa týka minulej sezóny. A na to, že bol pokazený kôš, tak je to, myslím si, že dosť dobrý čas a dúfam, že ostaneme prvé. Držíme palce. Bežalo sa v Kvašove. V Kvašove sa beží dvakrát za rok, keďže detská súťaž má momentálne pauzu. Tento raz to bolo do kopca. Už jen
Tam boli jasné domáce ženy, potom Horná Poruba a Dulov. U mužov Nedašov Horná Poruba opäť striebro a Kvašov bronz. Začínajú sa nám ďalšie ligy. Konkrétne Slovensko-Moravsko-Hasičská liga začína v Krásne 3.6. o 2. hodine popoludní. Máme tu pozvánku na trošku netradičnú záležitosť, ktorou je Železný Hasič, a to bude 4.6. v nedeľu od 12. Na Lukách organizuje túto súťaž pravidelne Majore Paty. No a nezabudli sme ani na deti. 5. ročník detskej súťaže o pohár riaditeľa súkromného centra voľného času Štiavnik a DHZ Setechov. V nedeľu sa beží od 4.6. o 3. hodine v Setechove. Majte sa ako chcete, najlepšie by bolo fajn. Čaute, váš Yeti. Prvé hasičské rádio.